Milovaný Kriste, dnes chcem sa ti zasa raz prihovoriť zo srdca. Bola som veľmi sklamaná, keď ľudia okolo mňa nevzali na vedomie moju pomoc, nevážili si môj čas a moje srdce. Cítila som sa osamelá a podkopnutá a zdalo sa mi, že sa neviem spamätať z toho rozčarovania. Avšak teraz uvedomujem si, že si mal všetko pod kontrolou, Bože môj. Nikdy si ma nenechal samú a v mojich najťažších chvíľach si bol so mnou. Zastavil si ústa mojim nepriateľom, pretože si videl moju bolesť a slzy. Videl si moje srdce a vedel si, aký plán máš pre mňa. Teraz viem, že každý dar, ktorý si mi dal, má svoj účel a je určený na budovanie tvojho kráľovstva. Nechaj ma byť nástrojom tvojej lásky a milosrdenstva. Pomôž mi prijať tvoj plán do svojho srdca a nechaj ma žiť podľa tvojej vôle. Dnes vyznávam svoju vieru v teba, Kriste môj. Som vďačná, že stále stojíš pri mne a že si ma obdaroval svojou láskou. Pomôž mi byť tebe verná a žiť podľa tvojich zámerov pre môj život. Amen.